Chceš žiť požehnaný život? Chceš žiť plný život? Niektorí ľudia nariekajú a hovoria, Páne, odpusť mi, že celý deň som nemal čas na teba. No to je tragédia. Ja od rána, jak oči otvorím, volám Pána Ježiša, poď, Pane, so mnou a ja idem s tebou. A ja neprežívam tak ten deň, že by som nebol v obecenstve s Pánom. A veľmi zaujímavo sa odvíjajú veci. Idem do obyčajného obchodu a tam náhodou niekoho stretnem, koho som ani nemyslel, že už dlhý čas som ho nevidel. Ale keby tam nebol Pán Ježiš, tak možno, že by som sa práve v takom úhle blížil k tomu obchodu, že by som toho človeka ani neuvidel. Pán Ježiš Kristus premieňa aj tie bežné, normálne veci nášho života na veľké požehnanie. Volaj Pána Ježiša do svojho života a pros ho, aby si mohol chodiť s ním, aby aj tie bežné veci života, aby dal im zmysel. A tak ja nikdy nemám večer taký pocit, že som pretlkol deň, alebo že som ho prežil pre seba, alebo ja neviem, v nejakej práci. A nie. Všetko, čo robíš, keď skrutkuješ, Pane Ježišu, ideme toto zaskrutkovať, Pane, ideme toto odrezať, Pane, toto ideme urobiť, toto ideme opraviť. Všetko s Pánom. A budeš mať z toho veľké požehnanie. Bez Pána aj z maličkých vecí môžu byť veľké tragédie. Takže volaj Pána Ježiša do svojho života, do tých bežných vecí života a on to premení na veľké víťazstvo a veľké požehnanie.